Príjemné popoludne želám. Je vždy príjemné byť poslednou prednáškou v poradí. Moje meno je Peter Bírov, som z Ministerstva financií a potom také dlhé názvy sekcia informatizácie odboru legislatívy a teda, to nemusí až tak veľmi zaujímať. Keďže času máme pomerne málo, tak ak by som náhodou frekvenciou slov dosiahol kadenciu kulometu, tak ma zastavte a vrátime sa naspäť, povedzme trošku pomalšie. Moja téma je štandardizácia. Znie to tak zvláštne. Moja otázka teraz na vás je, koľký z vás ste tu zamestnanci alebo pracujete pre štátnu správu alebo verejnú správu? 1, 2, 3, dobre. A koľký z vás poznajú štandardy pre informačné systémy verejnej správy, takže oni aj niečo vedia, nielenže počuli, že áno, niečo existuje. Takže 2, 3, 4, dobre, nejaké povedomie tu existuje, samozrejme od dievčenia to neočakávame, ktoré nám to otvárajú. Takže o čom sa budeme rozprávať je štandardizácia informačno-komunikačných technológií a respektíve informačných systémov verejnej správy. Je to tu už, táto téma tu už je pomerne dlho. V roku 2006 bol vlastne účinný zákon o informačných systémoch verejnej správy, kedy teda vznikli aj tieto štandardy. Čiže v tejto chvíli, už ak správne počítam, je to 7 rokov, kedy by ste mali tie štandardy poznať, aspoň tí, ktorí nejakým spôsobom pracujú s IT vo verejnej správe. V tejto chvíli a už dlhú dobu je to kompetencia Ministerstva financií vydávať tieto štandardy a existuje samozrejme nejaký výnos o štandardoch, číslo 312 2010 a tak ďalej, môžete si ho nájsť či už v zbierke alebo na www.informatizácia.sk, prípadne kdekoľvek inde, ale to je zvláštna farba. Dobre, čiže v tom sa nachádzajú štandardy, ktoré my základne vydávame pre informačné systémy verejnej správy, čo v praxi znamená, že každý informačný systém verejnej správy ich musí dodržiavať. Keď chcete takýto systém mať, štandardy musíte dodržiavať. Sú tam rôzne oblasti, ktoré sú tematicky zoradené a majú nejaké tie základné pravidlá. Okrem tých, ktoré vydávame my, tu je taký zoznam, samozrejme tie slajdy budete mať predpokladám k dispozícii, takže si to potom môžete pozrieť, ale máme tu rôzne ďalšie oblasti, ktoré pribúdajú ako elektronický podpis, spomínané priestorové údaje, elektronické registratúry, zdravotnícke štandardy a tak ďalej. Predpokladám, toho pôjde viac, ako sa pôjde do rôznych špecifických oblastí a ako sa to bude ďalej elektronizovať. Tu len pre tých, teda, keďže je tu mnoho ľudí, ktorí to nepoznajú, v krátkosti zhrniem, ako ten proces funguje. Pri Ministerstve financií je nejaká komisia pre štandardizáciu informačných systémov verejnej správy, ktorý je našim poradným orgánom. To je prvá vec. Druhá vec, v tejto chvíli je tam asi 25 členov, z toho väčšina je zástupca rezortov, potom sú tam zástupcovia verejnej správy, ale aj súkromného akademického sektoru, čiže máme tam široké spektrum členov. Popri tom je tam 10 pracovných skupín a v roku 2013 bolo 7 aktívnych a ešte jedna taká osobitná pracovná skupina pre verejné obstarávanie a zmluvy, faktúry a objednávky, čo bola téma, ktorá rezonovala hlavne minulý rok, ale ešte to stále nedoznelo, lebo to otvorilo množstvo ďalších otázok. Prečo boli tie skupiny takéto aktívne? Pretože začala sa novela výnosu, to znamená, pribúdajú nám samozrejme ďalšie témy, ako sa informačné technológie posúvajú do budúcnosti, vznikajú ďalšie oblasti, spomínaný cloud computing, otvorené údaje, respektíve open data atď. Čiže od roku 2012 a cez celý rok 2013 bola aktívna práca jednotlivých pracovných skupín, ktoré teda vypracovali množstvo a spracovali množstvo dokumentov. Ako je tu napísané, bolo tam zhruba viac ako 50 stretnutí, viac ako 100 členov participovalo. Najaktívnejšia z pracovných skupín bola 6, čo sú elektronické formuláre, takže tam bola rozsiahla revízia týchto štandardov a najviac pracovného času, čo bolo v desiatkách hodín, pracovala pracovná skupina číslo 10, čo sú bezpečnostné štandardy a cloud computing. Čiže toto boli taký nejaký prírez, čo sa tam dialo. Informácie môžete nájsť na tom webe, takže tam si to potom kľudne dohľadajte, čo k tomu potrebujete. Záznamy a podobne tam nájdete takisto. A v tejto chvíli sa novela výnosu nachádza v schvaľovacom konaní, práve ukončené vnútorezortné pripomienkové konanie. V priebehu uvidíme, ako sa nám to podarí ešte z legislatúry dokončiť, povedzme najbližších dní, na najneskôr týždňov by to malo byť v medzirezorte, takže si to môžete už potom pozrieť a nejakým spôsobom sa k tomu prípadne vyjadrovať. Ale ako som povedal, všetky rezorty a aj samosprávy majú zástupcov v komisii, takže tam v prvom rade si majú riešiť svoje pripomienky vecného typu. My už ich zvykneme ďalej pomerne ustrihávať, ak by chceli zásadným spôsobom meniť podstatu toho, čo tam je.
Čo teda v tej novele je, to je vlastne hlavná téma, potom si vysvetlíme aj niektoré tie oblasti, aby ste boli pripravení. Novela samozrejme vstúpi do platnosti v nejakej tej dohľadnej dobe, čaká nás ešte pár mesiacov a potom bude novela účinná, samozrejme budú tam nejaké posuny účinnosti. Nebudem teraz vysvetľovať úplne presne, ako tie procesy štandardizačne fungujú, ale podstatne je teraz, čo sa tam bude diať. Samozrejme, pridávali sme nejaké nové pojmy, keďže vznikajú nové